Túto reláciu vám prinášajú Motointegrátor, Racing Shop.sk, Q-Service, Fiesta Cup CZ, IBG, Pulimedical. Slovenský okruhový pohár po Slovakia Ringu a Pannonia Ringu navštívil v rámci svojho tretieho kola Masarykov okruh v Brne. Na okruh s dĺžkou 5403 metrov si prišlo sily zmerať 65 pretekárov, pričom jazdcom prialo aj počasie, keď teplota počas mierne oblačného dňa prekročila 20 stupňov. Ako prvá sa na trati brňanského okruhu predstavila skupina A, do ktorej patria vozidlá Small Touring Car, čiže s objemom motora 2600 a do 2000 kubických centimetrov. Napriek faktu, že kvalifikáciu do prvých pretekov vyhral Rakúšan Petr Schrober na BMW 320i, hneď po štarte zaujal prvé miesto český jazdec Milan Valášek na Lotuse Exige. Počas prvých pretekov sme mali možnosť sledovať na trati nádherné, no pritom férové súboje o jednotlivé pozície. Tieto sa samozrejme, ako býva pri motoršporte zvykom, neobyšli bez drobných ťukancov či hodín. No zažili sme na trati aj horiace vozidlo, pre ktoré boli nakoniec preteky predčasne zastavené. Z víťazstva sa tešil Milan Valášek pred už spomínaným víťazom kvalifikácie Petrom Schroberom a tretie miesto patrilo najrýchlejšiemu slovenskému jazdcovi Tomášovi Horákovi na Honde Civic Type R. V triede do 1600 kubických centimetrov v okruhovom pohári zvíťazil Pavol Dlugoš na Škode Felicia, druhé miesto vybojoval Kristián Lovás na Citroene C2 VTS a tretí skončil Mário Bobošík na Volkswagene Polo. Medzi licencovanými jazdcami, teda v slovenskom okruhovom pohári, vyhrala v triede do 1600 kubických centimetrov Veronika Vaňová na Lotuse Elise, ktorá porazila druhého Igora Veiga na Honde CRX. Ani v druhých pretekoch skupiny A STC sa nekonalo žiadne prekvapenie a na stupne víťazov sa postavila rovnaká trojica, čiže na najvyšší stupienok Milan Valášek, na druhý stupeň Petr Schrober a tretie miesto patrilo Tomášovi Horákovi. Toto auto mám pronajatý, tím se vlastně jakoby učím, protože je to pro mě nezvyk, je to úplně jiný auto, než na co jsem zvyklý. Ten Lotus je dobrý, rychlý, ale je to taková, pro mě už takový starší pán, pro mě je to taková motokára, moc zřína. Je už takový pohodlný. V triede do 1600 kubických centimetrov rovnako neprišlo k žiadnej zmene a na najvyšší stupienok sa rovnako ako v prvých pretekoch postavil Michalovčan Pavol Dlugoš. Technika bola super, no a ja som sa bavil. Výborný deň, výborný závod. Druhé miesto v tomto prípade patrilo Máriovi Bobošíkovi a tretie Kristiánovi Lovásovi. Aj v hodnotení slovenského okruhového pohára v triede do 1600 kubických centimetrov nenastala žiadna zmena a aj druhé preteky vyhrala Veronika Vaňová, pričom druhé miesto patrilo Igorovi Végovi. Mali sme súboj s predo mnou, čo bol chalanisko na Honda CRX, ktorá mimochodom bola moja, ja som s ňou bola, keď jazdila vrchy, tak som si povedala, no tak teba musím dostať. Bolo to aj zo sentimentálneho dôvodu a podarilo sa. V rámci skupiny A STC odštartovala v Brne aj skupina cupových pretekov, čiže Mazda MX-5 Cup a Ford Fiesta Cup. V Mazda MX-5 Cupe sa po kvalifikácii na prvé preteky črtal bratovražedný súboj o víťazstvo medzi Tiborom Gloznekom a Lukášom Koníkom, pričom túto dvojicu od seba delila iba 1/1 sekundy. Nakoniec sa však z víťazstva nielen v prvých, ale aj druhých pretekoch tešil Lukáš Koník. Po tej kvalifikácii to vyzeralo celkom dobre, aj keď som mu prehral o 1/10, ale vedel som, že to bude tesný súboj. Tibor bohužiaľ spravil v prvom kole hodiny, Miki Čambal takisto potom pri konci prvého kola, tak už viac menej som išiel na istotu, aby som to dovezol, ak sa hovorí, domov. Druhé miesto v oboch pretekoch vyjazdil napriek už spomínanému zaváhaniu Miki Čambal. Tretia priečka v prvých pretekoch patrila Drahomírovi Osvaldovi a v druhých Tiborovi Gloznekovi. Ford Fiesta Cup zaznamenal v prvých pretekoch najrýchlejší kvalifikačný čas od Luďka Dolejša. Preteky však nakoniec vyhral Pavel Polák. Druhé miesto v prvých pretekoch patrilo víťazovi kvalifikácie Dolejšovi a tretie Romanovi Velískovi. V druhých pretekoch Ford Fiesta Cup Pavlovi Polákovi patrilo tretie miesto. Na druhej pozícii dojazdil Roman Velísek a z víťazstva sa už po štvrtýkrát v sezóne tešil Ľudek Dolejš. Nás zaujímalo, aká bola preňho prvá polovica seriálu Slovenský okruhový pohár. Ja myslím, že dobrý. Počasí nám taky přálo, kromě prvních závodů. Vlastně na Slovensku to byla hrozná zima. Dneska
ideální podmínky. Po Ačkách prišiel rad aj na skupinu B BTC, čiže vozidlá BTC Big Touring Car, do ktorej patria všetky vozidlá s objemom motora do 3000, 3500, ale aj nad 3500 kubických centimetrov. Prvú, ale aj druhú kvalifikáciu vyhral český jazdec Jiří Procházka na BMW M3 GTR. Druhé miesto rovnako v oboch prípadoch patrilo Slovákovi Rudolfovi Machánkovi na Mercedese SLS AMG GT3 a tak všetci prítomní očakávali opäť súboj o víťazstvo medzi BMW a Mercedesom. Jiří Procházka však po vyštartovaní nenechal nič na náhodu a jednoducho už po pár kolách zmizol svojim prenasledovateľom z dohľadu. Samozrejme to preňho znamenalo víťazstvo. Já jsem viděl, že dneska dávají jiný pneumatiky, jedou Pirelky a já s těma Pirelkama mám jenom špatné zkušenosti, takže nemyslím si zase, že by to bylo jenom o těch autech. Druhé miesto patrilo Procházkovmu tímovému kolegovi Tomášovi Pospíšilovi na BMW Z4 GTR, pre ktorého bolo veľkou výzvou poraziť Mercedes Ruda Machánka. Na trati jsem udělal pár jezdeckých chyb, že už to vypadalo, že mě dojede, protože na rovinkách přece jenom byl rychlejší, ale ten náskok zase v těch zatáčkách se mi podařilo trošku nadehnat, takže jsem rád, že jsem to udržel a jako velká spokojenost. Tretie miesto absolútneho poradia, ale aj prvenstvo medzi vozidlami nad 3,5 litra v prvých brněnských pretekoch patrilo už spomínanému slovenskému jazdcovi Rudovi Machánkovi a jeho Mercedesu SLS AMG GT3. Ja som myslel, že skončíme lepšie, a tretie aj to je pekné miesto, pretože tu stále sa tu objavujú silnejšie a lepšie vozidlá. Nikoho tu netreba podceňovať. Teraz ideme dávať už do druhého závodu, už ideme dávať úplne nové gumy, nové typy pneumatik, tak uvidíme, že... Ale malo by to byť lepšie. Rudo síce do druhých pretekov, ako spomínal, obul nové pneumatiky, nakoniec však preteky nedokončil, keď mu praskla zadná pravá pneumatika a v hodinách, našťastie bez jediného kontaktu, preletel takmer celú cieľovú rovinku a skončil mimo trate. Aj v druhých pretekoch skupiny B BTC prvenstvo vyjazdil Jiří Procházka. Za ním cieľovú fotobonku na druhej pozícii preťal opäť Tomáš Pospíšil a na treťom mieste v tomto prípade dojazdil Libor Šichtář na BMW M3. V druhém závodě se mi podařilo lépe nastavit tlak v pneumatikách, takže auto už tolik neklouzalo a bylo to v podstatě konstantní, bezproblémový závod. Nad 3,5 litra si prvenstvo z druhých pretekov odviezol Stanislav Šedivec, jazdiaci na Chevrolete Corvette Z R1. Medzi vozidlami do 3 litrov v oboch pretekoch dominoval slovenský jazdec Peter Žáček na BMW M3. Spokojný, hej, auto fungovalo, počasie vyšlo, veľký náskok v triede, takže spokojnosť. Peter za svojím chrbtom v prvých pretekoch nechal na druhom mieste Mariana Polóniho a na treťom Petra Šilíka, pričom obaja jazdci sedlali vozidlá značky BMW. V druhých pretekoch si táto dvojica svoje umiestnenie vymenila, čiže na druhom mieste dojazdil Peter Šilík a na treťom Marian Polóni. Poslednou skupinou, v ktorej sa divákom predstavili jazdci v otvorených vozidlách, je skupina C OFC, čiže Open and Formula Cars. Tu odštartovalo celkovo 9 pretekárov. Spomedzi nich bol v oboch jazdách najrýchlejší Macej Marcinkevič. Druhé miesto vybojoval Rudolf Radič a tretí skončil Mariuš Mišta, pričom všetci jazdili na vozidlách značky Radikal. Brněnské preteky ukončili prvú polovicu tohtoročného seriálu Slovenský okruhový pohár. Bol s pretekmi spokojný aj ich riaditeľ Roland Sighart. Začalo to troška kostrbalto, mali sme v prvom preteku nejaký oheň, nejaký olej na trati, ale všetko dobre dopadlo až na malý incident v poslednom preteku, keď jedno vozidlo narazilo do vodidiel, ale nič vážneho sa nestalo. Spokojnosť so seriálom Slovenský okruhový pohár vyjadril aj jeden z najstarších jazdcov štartového poľa, Rudo Machánek, ktorý má ako jeden z mála možnosť hodnotiť okruhové seriály od najmenších až po tie medzinárodné. Zoberme si jednu vec, že za jeden deň, jeden zoznamovací tréning, 2 ostré tréningy a 2 závody, oni za jeden deň dokážu tí chlapci urobiť dva špičkové závody. A si zoberme, že tu sú pekné esá, tu nechodia nejakí šuflikanti alebo čo. Myslíme si, že k tomuto niet čo dodať. Teraz čaká pretekárov dvojmesačná prestávka. 4. podujatie zavíta opäť na technický maďarský okruh Pannonia Ring 9. júla.
Túto reláciu vám priniesli Motointegrátor, Racing Shop SK, Q-Service, Fiesta Cup CZ, IBG, Pulimedical.